Záver súťaže sa blíži, zostávajú len dve kolá a junioru Kanianka ešte stále tlie nádej na záchranu. V 28. kole 4. ligy Severozápad hostila Kanianka tým z prvej elitnej štvorky, T.J. Kovo Beluša. Zápas rozhodli domáci hráči už v prvom polčase. Prvých 30 minút zápasu im stačilo na 3 góly, na ktoré dokázali favorizovaní hostia odpovedať až v závere polčasu jediným gólom. Najskôr sa presadil gólovo domáci Gajdoš už v 13. minúte. Druhý gól padol už o 4 minúty z kopačky Baláža. A tretím strelcom domácich v prvej časti hry bol v 29. minúte Babašta. Spomínaný jediný gól hostí dosiahol nový sedlák 2 minúty pred záverom polčasu. Aj v druhej časti zápasu pokračovali domáci futbalisti vo výbornom výkone. Dvojgólové vedenie si pozorne strážili a v 66. minúte ho ešte vylepšil Kôstka ukážkovou hlavičkou po centri Gajdoša. Domáci odohrali svoj najlepší zápas v sezóne. Škoda, že podobné výkony neprišli skôr. Ich záchrana je možná, ale nie je iba v rukách hráčov juniora. Pomôcť im môže v prípade, že posledné kolá zvládnu za 6 bodov, zaváhanie tímov podobne ohrozených zostupom.